optimistickejší, ale to číslo bude výrazne nižšie ako na ruskej strane. Ja si myslím, že bude aj nižšie ako polovičný počet Ruskej federácie, to znamená, že je to možné. Ja len nadviažem na to, čo som povedal, teda tieto obrovské straty, ten zlyhaný plán bleskovo obsadiť Ukrajinu nejakou špeciálnou operáciou, no tak je už toto v strategickom slova zmysle ukrajinský úspech a na druhej strane v strategickom slova zmysle pre Rusov. Se mi olovo vytrkal, jebe má. Ale pekný. Pešáčik, takže toto ti ho teraz odrapilo, hej? No, vyriekol sa. A videli sme ho, fajn bolo. Jáš. Čo vo víno?